Hľadáme, hľadáme. Chalano, zgabol to vám, zgabol to Bčko. Hľadaj ďalej, oni budú vzadu. Takže prvý útok, chalano, zgabol to vám. Výročie obce. Tieto dni obce Sveržov počas tohto víkendu nám bude čas príjemňovať hudobná skupina Sendisen, ktorá bude vystupovať v sobotu. Taktiež tu bude skupina Traky Šarišan. A už vybehli na tráka obrovské Bčko. Na tejto trati. Špatný pre družstvo Gabotové. Opakujem ešte raz, zapisujeme pre...